Ahojte všetci. No, v minulom videu som povedal, že neodporúčam takú tlačiareň za takú cenu. A dnes vám to poviem prečo. Už pri samom Ender 3D B2 tlačiarni, čo vidíte tu na stole, je kopa problémov. Pri kúpe samotnej tlačiarni, keď som ju kúpil druhé 3 roky, tak to bolo v pohode. Ale dnes pri tej cene, sa ospravedlňujem, nebola 349, ale 346 eur, posielajú takú istú tlačiareň, ako keď som ja kúpil pred 3 rokmi. Nepoviem, že tá tlačiareň nie je dobrá, celkom slušne výsledky má, ale má aj kopu problémov. Po prvom vytlačenom, čiže po prvej vytlačenej špulky filamentu začnú problémy. A demonstrujem aj aké. Ak vidíte na pódene tomto, tu nie je originálny držiak. Je to už vymenené. Po prvej vytlačenej špulky to budete musieť vymeniť, lebo sa vám zlomí táto páka, ktorá drží filament a píšu do extruderu. Potom budete hľadať, není to možno taká drahá záležitosť, je to síce 15 eur, čo vyšplháva tú cenu z 346 eur plus 15, tak si to vyrátajte. Ďalší problém, už keď to vymeníte, tak zapnete tú tlačiareň, samozrejme nebude vám tlačiť, ak sa patrí. Čiže začnú podextruduje sa to a prvá časť výtlačku, čiže prvý sloj sa nevytlačí ako dobre, nevytlačí sa už vôbec dobre. Potom si budete myslieť hľadať, čo sa vlastne deje. Však som vymenil len jednu časť tej 3D tlačenia. Už to nefunguje tak, ako by malo fungovať. V podstate, keď vymeníte hociakú časť na tej 3D tlačiarni, budete musieť sa pohrať s ťahaním filamentu z tohtoka, z podávača do extrudera. Lebo tam už bude podávanie oveľa menšie, ako čo by malo byť, tak to budete musieť upravovať rovno v nastaveniach. Čo nie je až také ťažké, ale treba sa s tým pohrať. Ďalšia vec, automatické nastavenie neexistuje, čiže nivelácia je ručná. Čo v tom čase, keď som ja to kupoval, tak to bolo v poriadku. V tomto čase už sa beltače a aké druhé senzory, ktoré si to robia automaticky a sami. Nerobíš si to sami, ale už to máš upravené dopredu automaticky. Potom ďalšia vec, už keď si to nastavíte, tak to vám bude trvať ďalšie 2 špulky, čiže 2 kg filamentu a príde nový problém. Čo sa stáva?
stáva sa buď, že vám odíde ventilátor, nechladí to dobre, alebo vám odíde táto tryska, počne vám to podextrudovávať a začne vám to robiť podobne výtlačenie. Takéto typa, že to vytlačíte a začne sa vám to takto kalámať. No, pri výmene žiadna sláva. Každý si myslí, že no, tak kúpim novú a vymením a to. Nie je to nejaká záležitosť, ale 50 centov stojí tryska. No, ďalší problém pri výmene tryskov, keď to nespravíte tak, ako sa má. Tak, vymenili ste novú trysku, ale stále to nefunguje. A keď to nefunguje, tak už máte nervy a potom máte ďalšie problémy, ako aby sa to dosiahlo, aby tam nebol žiadny priestor pomedzi titániové cievky a trysky. No, keď už to spravíte, keď to dotiahnete, všetko je tu v poriadku, už to začne znovu fungovať. Pekne to vytlačí, ďaleko od toho, že to nevytlačí pekne, krásne to vytlačí. Po voľakých 50 hodinách začne vám to zase kolabovať. Čo sa stane? Stane sa vám, že táto cievka v týchto prechodoch sa stenší a už ten filament neprechádza tak, ako má. A zase sme pri tom istom, že podextrudované, nemáme dosť materiálu, pokazí sa, čo ja mám plnú krabicu už pokazených týchto. Keď vymeníte tú hadicu, čo zase nie je až taká veľká záležitosť, stojí to voľakých, čo ja viem, možno voľakých 2 € meter. Není to až taká záležitosť taká strašná, že sa to nedá, ale ďalšia investícia do tohto stroja. Potom ďalšia vec, po voľakých 1000 hodinách začne vám kolabovať ventilátor na tom na tej zastave, čo je originálna. Tak Ender má už oveľa lepšie, ale stále posielam Ender V2, stále ten istý ventilátor, stále tú istú trysku, stále to isté všetko, čo tu je, že proste musíte to vymeniť a to je ďalšie navýšenie ceny tej tlačiarne. Takže, aby sme sa toho všetkého vyhli, sú tam momentálne oveľa kvalitnejšie tlačiarne. Ja momentálne mám ďalšie 3 tlačiarne, takže ja už túto nepoužívam, nemienim ju už ani opravovať. Ako som povedal, je skolabovaná, takže ju ďalej nemienim opravovať, lebo už pri telko náhradných dielov, čo mám, tak asi by som si mohol zostrojiť ďalšiu novú 3D tlačiareň. A ďalšia vec, potom máme už od Endera máme tiché dosky, čo pochybujem, nie som si na 100% istý, že dávajú do tej istej tlačiarne, čo kúpite novú, tú už novú dosku, tichú dosku takzvanú,
kde sa nepočujú tie keďaké zvuky, ktoré keď to máte v svojej miestnosti, bývate na byte alebo volečo, tak nie je príjemný zvuk. Ďalšia vec, tieto pružinky, čo sú tu dole, po každom novom tlačení musíte to nastavovať. Niekedy to je to raz, niekedy je to, že spravíte 2 výtlačky a potom je to v poriadku, ale väčšinou by to bolo najideálnejšie po každom. Čo sa toho týka, je to dobrá tlačiareň za 2019 rok. Za 2019, 2020, 2021. Za 2024 nie. Už to je tlačiareň, ktorá je ďaleko od tej ceny, čo teraz momentálne som to videl. CCA možno voľakých 120 € by som dal za ňu, ale za úplne novú, v takej polohe, takom priložení, aký dochádza. Ale určite nie 300 aj 46 €, kde musíte investovať ďalších zhruba, keď to chcete celkým, ešte nedaj Bože, BL Touch pridať k tomu a ďalšie veci, úpravy, potom byť majster v programách a meniť si firmware a keďaké druhé veci, čo je dosť náročné. Nie je to až také ľahké, ja to na YouTube dosť kanálov podrobne to opisujú, ako to spraviť, ale aj tak sa stanú chybičky, čo sa vám môže stať, že vám tá tlačiareň bohužiaľ kvikne. Čiže odíde. Lebo si musíte si hľadať veľkou, kto sa v tom vyzná a kto vám to upraví. Čo je ďalšia investícia. Takže po 1000 hodinách ja mám natlačené cca možno 6000 hodín na tejto tlačiarni. XY problémov, čo sa toho týka. Tlačiareň, ako som povedal, za 2021 rok super, za 2024 rok. A nie je to, že by ešte dvihli cenu na tú tlačiareň. Takže akože videl som tam aj ďalšiu tlačiareň, ktorá podľa mňa stojí, poviem presne, presne 178 Enter 3V 3 SA stojí 178 € a už to má aj Direct Drive Extruder, čo znamená, že nemáme tento boden, aby to ťahal do extrudera a môže tlačiť aj iné filamenty, druhy filamentov, čo sa toho týka. Takže iné druhy filamentov, ako je TPU a také
podobné filamenty. A ďalšia vec, tá tlačiareň. Trvá je strašne dlho, veľký čas. Za 2021 rok to bolo veľmi rýchla tlačiareň, za 2024 rok je to pomalá tlačiareň. Ja som si momentálne kúpil K1 Max, čo stojí nejakých 699 €. Budem ju prezentovať po vyskúšaní viac druhov filamentov, viacej až po 1000 hodinách, možno 100 hodinách odtlačeného materiálu, tak ju vyprezentujem. Čo aj ona má veľa chybov, ale v poriadku. Ale pre mňa táto tlačiareň je už bohužiaľ históriou. Čiže umelecké dielo, ktoré patrí do múzea. A nie, že sa mu navyšuje cena. A povedzme si aj takto, keď si vezmeme takáto krabica 15x15x15, čo je vytlačená za 5 hodín na Ender 3V2, takú krabicu by sme tlačili cca možno aj 24 hodín. Takže kamaráti, priatelia, keď mi veríte, keď nie, skúste si pozrieť ďalšie videá ďalších 3D tlačiarov, ktorí sú na YouTube, odporúčania, ale ja som si kúpil za svoje peniaze, takže nesponzoruje ma nikto a nemám prečo túto tlačiareň chváliť. Ďalej vyprávam, že keď sa chcete s tým hrajkať, máte čas, aby ste tú tlačiareň opravovali, upgradeovali, updateovali a také veci, tak tá tlačiareň možno aj je za vás, ale určite by som si pozrel nejaké iné tlačiarne, ktoré sú už oveľa rýchlejšie a oveľa kvalitnejšie a nie s týma chybami, ktoré chodia na dennej bázi. A pochybujem o tom, že ju opravili tak, aby ste tie veci nemuseli opravovať. Takže toľko odo mňa za teraz. Keby ešte nejaké otázky boli, čo vám môžem poradiť? Môžem, čo nie, ale určite by som ju novú viacej nekupoval. Pozrel by som sa po druhej. Ja som sa síce už aj pozrel a prekvapil som sa K1 Max, ako má rýchlosť, ešte si o tom povieme a má to oveľa updateov viacej a stojí iba 2-krát ako táto tlačiareň a po určitej dobe si poviem cena, výkon, ale táto cena a tento výkon za tie peniaze pre mňa palec dole.